Návšteva tradičnej drevenice v Helpe. Toto je pôvodný dom manželových prastarých rodičov, ktorí ho tu postavili v roku 1933. A výroba netradičných umývadiel z dreva. Z orecha, z čerešne, z dubu. Hodné drevo je napríklad aj jaseň. Jaseň je veľmi čiže hodné tvrdé drevo. Tvrdé drevo. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.